Jedno ihrisko, 12 tímov a 20 rokov. Tak by sa dal v číslach zhrnúť memoriál Ivana Stana. Posledné dni starého roka patrili v tunajšej športovej hale futbalovému turnaju, ktorý pravidelne organizuje Mestská futbalová liga v malom futbale. Je to 20. ročník vianočného turnaja, ktorý od roku 1996 nesie názov Memoriál Ivana Stana na počesť významnej osobnosti Mestskej futbalovej ligy. Do jubilejného ročníka vianočného turnaja sa prihlásilo 12 tímov, kde sa popri starých manšaftoch zaregistrovalo tiež niekoľko nováčikov, ktorí doteraz možno chodievali pozrieť na vianočný turnaj a odhodlali sa dať dohromady družstvo a prihlásiť sa. Takže týmto pozývam aj do budúcich ročníkov chalanov, ktorí chodia hrávať futbal, stretávajú sa, nech vyskúšajú vianočný turnaj. Ku pravidelným účastníkom turnaja patrili napríklad Royal Team Varion či AKM. Medzi nováčikmi sa objavili mužstva ako Cvernovka alebo Young Boys. Základná časť bola rozdelená kvôli počtu tímov na dve skupiny A a B po šiestich tímoch. Hrá sa každý s každým v základnej skupine a potom do vyraďovacej časti postupuje automaticky prvý z každej skupiny a druhý a tretí z každej skupiny hrá vzájomnú baráž o postup do ďalšej časti. Sprievodným programom bolo vystúpenie Lucie Kevickej, ktorá je držiteľkou titulu majsterka sveta vo futbale freestyle z roku 2012 a tiež je vicemajsterkou sveta z rokov 2013 až 2016. Tak všetky takéto turnaje sú super, že ľudia majú čo robiť, lebo teraz vlastne mladí aj starší sedia len doma. Na ihriskách vonku vidno málo detí, takže vlastne je to super, že môžu aj takto v zime niekde športovať. Lucia sa ku futbale freestyle dostala v 16 rokoch a svojmu hobby sa venuje už 7,5 roka. Hodnotí sa hlavne obtiažnosť trikov, kreativita a celkové prevedenie, aby to človeku nepadalo. Zase môže spraviť jeden ťažký trik, ale zase keď mu ostatné popadajú, tak má smolu. Takže vlastne ten celkový dojem, aby šiel čisto bez chyb, to sa najviac hodnotí. Tie najnapínavejšie zápasy sa odohrali o tie najvyššie miesta, pretože pre najlepších čakali naozaj lákavé ceny. S podporou mesta Nové Mesto nad Váhom sa aj tento rok podarilo zabezpečiť pre prvé tri víťazné týmy a pre najlepšieho hráča, najlepšieho brankára ceny, myslím, že hodnotné v podobe pohára a ďalších darčekových košov. Zlatú priečku si napokon vybojoval Varion, nasledovaný Royal Teamom a Palermom. Najlepším hráčom sa stal Filip Blažek z Palerma a najlepším brankárom Denis Kukučka z Varionu. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.